Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za milý úvod a pozvanie na toto podujatie. Volám sa Michaela Musilová, som astrobiologička, to vlastne znamená, astrobiológia je to štúdium života vo vesmíre a teda, či by mohol existovať nejaký iný vo vesmíre mimo tohto, čo tu poznáme na Zemi, alebo vôbec ako vznikol u nás na Zemi. Zároveň som predsedničkou Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. My sme tí, čo vyvinuli sme prvú slovenskú družicu, ktorá nám čoskoro snáď poletí do vesmíru. A možno ste si všimli, som asociovaná s Bristolom. Na Bristole, univerzita v Anglicku, som si robila doktorát a už tým spôsobom cez tento anglický Bristol som sa dostala aj na samotný Mars, ale aspoň takýto simulovaný. Ale najprv by som vám chcela porozprávať trochu, ako som sa vôbec k Marsu a vesmíru dostala, čo začalo túto moju cestu. Bol to detský sen, tu ma vidíte ako 8-ročnú, keď som mala prvýkrát možnosť si obliecť takýto akýby astronautský skafander. Ale už ešte predtým som bola malá, som čítala veľa kníh, strašne ma fascinovala príroda a postupne aj ten samotný vesmír. A niečo ma z tomu strašne ťahalo, že by som sa chcela ja rať do toho vesmíru dostať a snáď byť skutočnou astronautkou. Ale ako to tak býva, deti majú všaké bláznivé sny a do takých 15 rokov som si myslela, že je super, rada by som sa tomu venovala, možno si to nechám ako hobby, tak som písala ešte aké sci-fi romány o vesmíre, aj som pokračovala teda v čítaní, vo filmoch a tak spojených s vesmírom, ale rodičia ma skôr navádzali na takú bezpečnejšiu cestu, nejakú normálnejšiu robotu, kde sa budem môcť uchytiť, mať plat. Ale potom, vtedy bol taký ten zlomový bod, akurát som mala tých 15 rokov, na strednej škole som sa musela rozhodnúť, že či sa chcem vydať vedeckou dráhou alebo skôr takou sociálno-kultúrnou. Mama je totiž archeologička, otec diplomat, takže ma teda skôr tým smerom ťahali. No a jednu noc som si tak proste uvedomila, že tak ma strašne baví ten vesmír a mám preto vášeň, že nemohla by som sa iba uspokojiť, že budem to mať ako nejaké hobby popri inej práci. A tak som sa odhodlala, že napriek tomu, že som si na celé štúdium musela vybaviť financie sama, začala som brigadovať na strednej škole počas štúdia každé leto, že pôjdem za tým snom, ale tým pádom vedela som, že musím ísť do zahraničia, lebo v tom čase astrobiológia, alebo ten vesmír sa tu na Slovensku moc nedal študovať ani inde, moc po Európe, nie v Anglicku a v Amerike. A tak sa mi podarilo dostať štipendium na anglický na University College London, tak v Londýne. Tam som študovala geológiu a astrofyziku, to je kombinácia tie planetárne vedy, už bolo spomenuté. A potom sa mi neskôr podarilo dostať štipendium na americký Caltech, ktorý to bola najlepšia univerzita na svete, a potom mi dali aj možnosť, že vlastne môžem si študovať viac menej, čo chcem. Tak vtedy som si tú biológiu konečne pridala do svojho štúdia, aby som sa k tej svojej vysnívanej astrobiológii nejakým spôsobom dostala. Ale nebolo to tak ľahké, vlastne všetko, čo som si zarobila počas strednej školy, mi stačilo tak akurát na prvý polrok v Londýne, takže som si potom musela popri štúdiu zase privyrábať, niekedy som mala až 3 práce naraz, od hostesky, barmanky, až neskôr sa mi podarilo vypracovať v práci v múzeách, v Londýnskom observatóriu a ďalej. Aj keď som už bola v tej Amerike, som mala všaké hrozné podmienky. A napriek tomu všetkému sa mi podarilo dostať až do samotného NASA. To je tiež taký zložitý príbeh, lebo v tom čase študenti zahraniční nemohli pracovať pre NASA. A tak som musela nájsť iný spôsob. Zistila som, že v tomto stredisku JPL robili výskum vyslovene taký, čo ma strašne fascinoval, a teda štúdium extrémneho života, a v takých podmienkach, podobných iných extrémnych podmienkach vo vesmíre, kde by teoreticky tiež mohol byť nejaký život. A tak som oslovila jedného profesora, ktorý sa vyslovene tomu venoval, a že či by som nejakým spôsobom mohla pre ňo pracovať. On teda vysvetľoval, že žiaľ, to nie je možné, jedine by sme našli nejakú inú cestu. A tak som stále za ním chodila, mám takýto nápad, že musíme nájsť nejaký spôsob. Asi po pol roku sa mi podarilo získať jeden výskumný grant, tak som nakoniec sa dostala do NASA, pracovala som ako navštevujúci výskumník. Ale taká irónia osudu trochu, podarilo sa mi síce dostať do NASA, ale tam ten grantový program fungoval tak, že až každé 3 mesiace nám dali tú výplatu. Takže neviem, či si viete predstaviť, teraz zrazu sa vám skoro splnil detský sen, pracujete pre NASA, ale ste bezdomovec, lebo už nemáte peniaze, výplata príde o 3 mesiace. Takže ja som vlastne v tom Los Angeles v tom čase robila couchsurfing, som spala proste u rôznych osobách každých niekoľko dní, niekoľko týždňov. Niekedy to boli úplne, že cudzinci, a tak som, teda cudzí ľudia, tak som nevedela, že kde tam mám svoje veci, či keď sa vrátim z práce domov, tam ešte bude môj počítač a iné záležitosti. Bolo to veľmi nepríjemné a trebalo na to dosť veľa odvahy, ale som si povedala, že keď som sa dostala takto ďaleko, že to nemôžem teraz dať a musím prekonať aj takéto nepríjemnosti. A ešte o tej teda práci v NASA, aby ste vedeli, čo som vlastne robila. Jeden z výskumom sa zaoberal ochranou planét, alebo anglicky planet
Planetary Protection. A tam vlastne ide o to, že keď posílame rovery alebo iné rôzne sondy na iné planéty, inde do vesmíru, tak hrozí, že by sme ich mohli kontaminovať našimi pozemnými mikrobami. A takže vlastne sa snažíme vlastne minimalizovať to množstvo pozemských mikrobov, ktoré sa nejakým spôsobom môžu dostať do tých sond a ktoré potom prenášame napríklad na Mars. Tuto je konkrétne rover Curiosity, ktorý je momentálne na Marse. Tu vidíte, ako pripravujú v takej tzv. Clean room, čistej miestnosti, kde sa teraz snažia znižiť to počet mikrobov, ktoré sa môžu do toho dostať. Napriek tomu vždy je nejaké percento, ktoré sa preniesie teoreticky na ten Mars. A ja som zistila svojou prácou, že by teoreticky mohli tieto mikroby prežiť celú cestu na Mars aj pri strate v určitých podmienkach, takže žiaľ, možno hrozí, že sme Mars už dávno kontaminovali aj našimi pozemskými mikrobami, takže taká irónia, že snažíme sa nájsť život na Marse a možno sme ho tam už dávno priniesli my sami. Napriek tomu, vďaky za môj výskum som mohla svoj podpis vložiť do samotného rovera Curiosity, takže môj podpis je momentálne na Marse, tiež trochu možno taká kontaminácia určitým spôsobom. Ale toto vlastne celá táto práca v NASA tak ma doviedla k štúdiu extrémofilov, organizmov, ktorí žijú v extrémnych podmienkach. Je to všetko od vlastne organizmov, ktoré žijú v hĺbkach oceánov, po také, ktoré konzumujú veci ako čistiace produkty. Takže opäť irónia, my si myslíme, že niečím takým vyčistíme si našu domácnosť na 99,9%, ale vlastne existuje množstvo mikrobov, ktoré vyslovene žijú z tých niektorých látok a teoreticky my si robíme našu domácnosť liahňou pre takéto extrémofily, takže tiež taká zaujímavosť mojho štúdia. A potom sú organizmy, ktoré žijú v tých extrémnych podmienkách, podobným tým, ktoré by mohli byť na iných planetách, napríklad Mesiac, Jupitera, Európa. A to sú také napríklad, čo existujú na povrchu ľadovcov alebo vnútri samotných ľadovcov. A tomu som sa teda rozhodla počas svojho štúdia venovať. A robila som rôzny výskum aj v teréne, alebo som to aj simulovala v laboratóriu. A tuto sú napríklad také dierky, v ktorej žije veľké množstvo mikrobov. Oni sú tam celkom chránení voči vonkajšiemu prostrediu, kde sú teda hrozné teploty, mení sa často počasie, žiarenie je tam silné a tak ďalej. A napriek tomu si tam žijú veľmi spokojne a ešte k tomu vieme, že produkujú veľa organických látok. Len sme nezistili presne, aké procesy tam fungujú a tak ďalej. Tak som to vlastne simulovala takto v laboratóriu. Som vytvorila akéby tie jamky, podobné žiarenie, ktoré máme na povrchu ľadovcov, živiny, ktoré im tam vlastne ľadovec dodáva, keď sa topí. A zistila som, že na začiatku leta vlastne na povrch ľadovca dopadne takáto zmeska prachu a mikrobov, ako to vidíte na tomto obrázku. A za jedno leto sa to dokáže premeniť takéto guličky zhromaždenia týchto rôznych mikrobov, ktorým si celkom spokojne žijú, ochránení voči tomu vonkajšiemu prostrediu a produkujú veľké množstvo organických látok. A také veľké množstvo, že nielen živia sami seba v tých komunitách, ale vlastne sa to potom topením ľadovcom dostáva do okolitých ekosystémov, cez rieky do okolitých morí a vlastne krmia aj celé ekosystémy naokolo. A vtedy mi napadlo, že by sme to vlastne mohli využiť na zúrodňovanie pôdy na Zemi napríklad v extrémnych podmienkach, kde teda nemôžeme nič pestovať, alebo teoreticky aj na terraformovanie Marsu. Keď si predstavíme terraformovanie Marsu, tak si najprv myslíme asi niečo, že zmeniť červenú planétu na niečo pekné modré, ako máme aj my. Samozrejme, to by trvalo aj tisícky rokov. Takže začala som v takej menšej škále, napríklad takýchto malých flaštičkách, ako vidíte tu, kde som chcela simulovať rôzne podmienky, ktoré v dnešnej dobe sú na Marse a či by tam tieto moje extrémofily mohli prežiť. A toto je jeden z projektov, vďaka ktorým som sa dostala na prvú simulovanú misiu na Mars. Vtedy bol konkurs v celej Británii pre prvú britskú posádku na tento Mars. A keďže som pracovala ako doktorantka na univerzite, som sa tam vlastne mohla prihlásiť, tak vám rýchlo predstavím členov posádky. Ako vidíte, mali sme tiež robota on sám seba volal Napoleon, lebo malý a nám rozkazoval nahlas, asi za to. Takže vidíte, teda ja som bola v posádke, mala som na starosti výskum počas misie, Indka Viba mala na starosti biochemické inžinierstvo, potom Suan robotiku a interakciu ľudí s počítačmi, takže mali vlastne aj na starosti toho robota. Susan bola naša lekárka v posádke, potom hore máte Ewan z Kanady, on mal na starosti roverov, o tom vám porozprávam o chvíľku. Ashley, ďalší inžinier, vedúci posádky a ešte Kai bol náš filmár, ktorý nás celý čas sledoval, čo robíme, lebo o tom robil niekoľko dokumentárnych filmov. Musím povedať, že som bola celkom hrdá, že Slovensko sa dostalo pekne do stredu nášho loga. Možno na to, že som bola teda vedúca výskumu, lebo som to vždy rada Slovensko tam prezentovala, aj keď teoreticky to bola teda britská posádka, ale ako vidíte sami, boli sme z celého sveta. No a čím sú zaujímavé tieto misie na Mars, napríklad v porovnaní s misiami na Mesiac, ktoré už boli. Na Mesiac
To trvá len niekoľko dní tam dostať a vlastne napríklad aj posledná misia na Mesiac mala iba 12 dní. Takže pomerne je to jednoduché na vesmírne pomery, netreba tam príliš veľa zásob niesť pre ľudí, čo sa týka kyslíka, jedla a tak ďalej. Ale aj napríklad komunikácia medzi Mesiacom a Zemou je tam iba niekoľko sekundový rozdiel, takže keď potrebujeme nejakú dôležitú súrnu správu poslať, tak pomerne rýchlo sa vieme odkomunikovať. Ale na taký Mars momentálne sa rátajú misie aspoň 500 dní alebo skôr také dvojročné, takže tam zásoby, veci pre ľudí, technológie a tak ďalej budú musieť byť mnoho väčšie, celé to bude náročnejšie vôbec vyvinúť také technológie a napríklad také komunikácia so Zemou je veľmi zložitá, záleží od toho, ako vzdialené sú od seba tie rôzne planety, ale môže byť rozdiel jednosmerný 3 minúty až 22 minút, takže povedzme, keď máte nejakú otázku, pošlete ju na Zem, tak niekedy možno počkáte až 45 minút, kým vám príde odpoveď späť. Takže omnoho náročnejšie sa pripraviť na takéto misie na Mars, preto treba robiť niekoľko simulovaných misií a vlastne už sa robia aj roky takéto simulované misie. A jedných z tých druhov misií je vedený Mars Society, prekladám to, že Marťanská spoločnosť. Oni sa snažili vybudovať niekoľko takýchto vesmírnych staníc po celom svete, táto je konkrétne v Utahu v Amerike, v púšti. A cieľom tých misií je teda pripraviť ľudí, či už z tej psychologickej, zdravotnej stránky, ale aj z tej technologickej, na to, aby sme sa mohli dostať na skutočný Mars. Takže keď idú ľudia na tieto simulované misie, tak môžu so sebou zobrať len limitované množstvo jedla, vody, iných záležitostí, idú tam na niekoľko týždňov. Vlastne ako náhle nás tam odvezú, tak sme tam izolovaní od sveta, môžeme s Zemou komunikovať iba približne 2 hodiny denne a rôzne takéto iné limitácie. No a tá stanica, ešte vám predstavím rýchlo, ako vyzerá. Tuto máme ubytovňu Habitat, ktorá má 2 podlažia, v priemere iba 8 metrov. Na hornom podlaží vám potom ukážem niekoľko obrázkov, ako to vyzerá dosť stiesnené to prostredie, kde robíme väčšinu našich aktivít a na dolnom sú vzduchové komory, cez ktoré sa už ide von do terénu a už musíme mať skafander, lebo opäť simulujeme, aké by sme v skutočnosti boli na tom Marse. A potom je tam niekoľko budov, ako napríklad skleník, kde môžeme pestovať čerstvú stravu pre posádku. A tak na taký úvod, aby ste trochu videli, ako to tam vyzeralo, vám pustím video, ktoré o nás natočilo BBC. Now, they've braved inhospitable landscapes and been deprived of food and water, all to find out if man can survive on Mars. We're talking about 3 research students from the University of Bristol who've become the first UK crew to spend time in the Mars Desert Research Station in America. Mars, the nearest planet to Earth that man could potentially inhabit. And although this looks like Mars, it's actually the Utah desert. The spacesuits are semi-real too, as researchers here try to live just as they would if on a mission to Mars. Each time we left the Martian facility, we had to wear spacesuits to go outside on our extravehicular activities. We had to eat food similar to what astronauts would eat. We had limited supply of water, electricity, etc. So I think that gave us quite a good notion of what it would be like for real astronauts in space and on Mars. There is a real plan to staff a mission to Mars within 20 years, maybe even 10. If man does ever set foot on the red planet, it could be the small steps taken by our intrepid explorers that help get us there. Will Glennon, BBC Points West, Bristol. Tak ja by som vám povedal trošičku, aký teda výskum sme tam robili, lebo to je jeden z tých cieľov, že neísť tam len skúšať, ako sa tam prežije, ale vlastne robiť niečo užitočného, výskum alebo testovať rôzne technológie. Tuto som sa zaoberala zase tými svojimi extrémofilmy, ale tentokrát takí, ktorí žijú v kameňoch. Možno uvidíte v tomto kameni, kde tá šípka je taká trochu tmavšia vrstva tesne pod povrchom toho kameňa. A to sú vlastne mikróby, ktoré dokážu žiť niekoľko milimetrov až centimetrov pod povrchom toho kameňa, takže tam sú chránené voči napríklad tým teplotám vonkajšieho prostredia, ale zároveň to nie je príliš hlboko, že môžu robiť aj fotosyntézu. A tam v celkom symbiotickom spôsobe tam dokážu existovať a opäť teória, že niečo podobné by mohlo aj v dnešnej dobe byť na Marse tiež, že by vlastne tými kameňami boli chránené tieto živočichy pred marťanským prostredím hrozným, napríklad to žiarenie. A že by sme niečo také podobné mohli aj teraz tam nájsť. Takže preto sme zobrali tieto vzorky, testovali sme ich v niekoľkých strediskách v Anglicku a v Škótsku, v Edinburgu, kde sme vyslovene to vzorky dali do keby simulovaných marťanských prostredí, týka žiarenia, tlaku a podobne. A niektoré tieto organizmy to dokázali normálne prežiť. A aby ste videli, vlastne tá púšť naozaj vyzerá tak krásne červená, skoro ako na tom Marse.
Takže aj z toho psychologického hľadiska sme sa naozaj cítili izolovaní od sveta na inej planete. No a ďalší výskum bol práve to terraformovanie, čo som vám spomínala predtým. Opäť som mala teda tie vzorky v rôznych týchto marťanských podmienkach. A čo bolo veľmi zaujímavé, že tie extrémofily dokázali produkovať ešte viac živín v tých simulovaných marťanských podmienkach, než v tých svojich pôvodných grónskych. Tie čierne čiarky dole sú len ako také kontrolné vzorky, kde vlastne tie extrémofily mali iba k dispozícii sterilnú vodu, takže žiadne živiny, z ktorých mohli existovať. A vidíte teda pre porovnanie, že za tých niekoľko týždňov alebo mesiacov v tom Grónsku napríklad dokážu pomerne veľa toho vytvoriť a teoreticky by sa to dalo v budúcnosti používať naozaj na zúrodňovanie pôdy, či už na Zemi alebo na Marse. A ďalší zaujímavý výsledok bol taký, že v 2014 rover Curiosity a jeho rôzne inštrumenty našli, že na Marse sa vylúčuje už té množstvo metánu v pravidelných intervaloch. A jedna z teórií bola taká, že by to mohlo byť produkované nejakými mikrobami. A zaujímavé bolo, že práve tie moje extrémofily z Grónska v tých marťanských podmienkach dokázali podobné množstvo tiež v pravidelných intervaloch vlastne tam vypúšťať. Takže opäť teoreticky by podobný druh extrémofilov mohlo aj v dnešnej dobe existovať na Marse a vlastne takto vypúšťať ten metán. No a okrem toho výskumu som mala na starosti aj skleník, som bola tzv. Dôstojnička skleníka. A mala som teda na starosti pestovanie rôznej zeleniny, byliniek a proste čerstvej stravy pre posádku. Víte, že bolo to celkom malé prostredie, ale bolo to veľmi kľúčové, pretože stravu, ktorú sme tam mali, bola taká astronautská, vysušená. Buď vo forme takýchto granúl, ja to nazývam trochu ako granule pre psa, aj to tak chutilo, alebo vo forme prášku, ako vidíte v týchto vzorkách. Keď sa to zmiešalo s vodou dokopy, tak to bolo vlastne takáto hnedá kaša v hrnci a toto sme museli jesť viac menej 3-krát denne. A počasie to bolo veľmi deprimujúce, už sme sa jednoducho netešili jesť, takže aj ten jeden listoček nejaký, čo sa mi tam podarilo vypestovať, raz za deň nám dokázal nielen veľmi spestriť tú stravu, ale aj náladu. No a teda okrem tohto výskumu, veľa, ktorý bol spojený vnútri, sme chodili von do terénu, ale možno ste si všimli v tom videu, čo som ukázala, v jednom bode sme tam boli traja marsonauti, tak nás nazývajú, a boli sme na tých roverov, našich simulovaných vozidlách na Marse a kolega sa musel celým telom otočiť, aby mohol skontrolovať, či som za ňom. A to je za to, že ten skafander nám strašne blokuje náš zrak, že vlastne vidíme len v takomto limitovanom spektre. Takže keď napríklad ideme na tom vozítku, tak sa musíme takto celý otočiť, aby sme videli, že či niekto za nami, že samozrejme veľmi nebezpečné, nevieme, kam ideme. Ale zase nám pomáhajú tieto rovery, aby sme sa dostali ďalej, lebo ten skafander je dosť ťažký, a takže by sme sa len možno pár kilometrov na okolí tej stanice dostali bez toho. No a spomínala som, že teda kolega tam testoval aj rôzne prístroje dôležité pre rovery. On v tom čase pracoval pre kanadskú vesmírnu agentúru a tam konkrétne mal niekoľko kamier aj od kanadskej vesmírnej agentúry a od Európskej vesmírnej agentúry, ktoré testoval v takomto simulovanom marťanskom prostredí. Opäť, či by to bolo zaujímavé pre ich budúce misie. No a vnútro stanice vyzeralo približne takto. Museli sme tam robiť niekoľko skupinových projektov. Niektoré boli také príjemnejšie ako meditácie, rozprávanie sa spolu. A potom sme mali napríklad cvičenie jogy. No a pôvodne ten náš robot bol na to, aby nám pomáhal aj nejaké tie naše technické práce robiť, ale žiaľ, nebol veľmi zručný. Takže vyskúšame ho na tú jogu. A už ste si to aj dneska vy vyskúšali trochu, ako to funguje. Lenže ten dnešný bol možno tým, že o 3 roky neskôr, možno trochu zlepšený, ale ten náš takúto polohu celkom zvládol. A ako náhle sa musel vystrieť, tak chudák spadol na zem, vidíte, tam nohy iba trčia. A samozrejme kolegovia posádske ho museli napodobniť, tak tiež vidíte, sme mali aspoň občas takú srandu, že sme si aj takto zacvičili. Mne samozrejme takéto cvičenie moc nestačilo, ja som športovec a chodím behať skoro každý deň, takže mne proste len nejaká joga, meditácie bolo veľmi málo, takže ja som musela veľakrát iba na mieste skákať, jogovať. Tuto akorát robím jednoručný klik a všetci na mňa s hrôzou pozerajú, že čo tam vystrájam. Ale všetko opäť v tejto jednej miestnosti, čo bola, ako vidíte, kuchyňa, pracovňa, na cvičenie a podobne, lebo okrem toho sme mali každý takúto izbietku. Ale ešte vám to vysvetlím, že hore vlastne tam, kde je tá lampa, tam som spala. To sa akorát človek takto zmestí a tu už pod ním, v tom bielom, už spí kolega podo mnou. Takže keby také poschodové postele takto naskladané spolu a do rohu si akorát zhodíme veci a to je všetko. Žiaden iný čas tam nechceme tráviť, lebo je to veľmi klaustrofobické vnútri.
A celkovo tá stanica má 8 metrov v priemere, síce môžeme občas tráviť čas vonku v skafandri alebo v skleníku, inak musíme stále byť v tom istom priestore, tí istí ľudia, stále sa spolu rozprávať a vlastne nie je tam žiadne súkromie, všetko vidieť, počuť, nedá sa nikde utiecť. A aj tých niekoľko týždňov stačilo na to, že počas tej prvej simulovanej misie jedna osoba to proste nezvládla. Či už to bolo tie stiesnené podmienky, že furt musela sa s tými istými ľuďmi baviť, zároveň aj sa moc nedarilo v jej výskumných projektoch. Takže po jednom čase začala trochu vybuchovať, začala si svoj hnev prenášať na ďalšieho kolegu, začali sa hádať, ale opäť tým, že sme boli všetci v tom, nedalo sa z tej hádky utiesť, tak sme sa proste aj my všetci museli do toho zapájať, hádať. No a niektorí kolegovia to riešili tak, že sa jednoducho zatvorili do svojej izbietky, nechceli o ničom počuť, aj keď aj takto počuli. Druhí možno občas utekli do skleníka alebo niečo. A vlastne ja som bola skoro jediná, ktorá celý čas chodila za tou osobou, čo mala ten problém, rozprávala sa s ňou, vypočula si, prečo je nešťastná a tak ďalej, potom za tým druhým a snažila sa ich nejako zmieriť. Až potom našťastie sme ju teda presvedčili, aby nám neutiekla, lebo doma jej hrozilo, že by tam do toho marťanského terénu utekla, ale je to uprostred púšte. Som ešte spomínala túto kolegom, že tam hrozili aj mimozemšťania vo forme pum, ktoré žijú v týchto horách, tam v Utahu, takže by vlastne chudera nielen si mohla ubližiť tej púšti, ale ešte by mohlo niečo na ňu zaútočiť. Takže a myslím si, že možno práve to, že som vedela tú osobu ukludniť, správať sa správne v týchto podmienkach, mi pomohlo k tomu, že minulý rok, keď vyberali celosvetovú posádku na simulovanú misiu na Mars, tak vlastne ma vybrali ako veliteľku, commander, a dokonca som si mohla zostaviť vlastnú posádku s finalistom. Na veľký rozdiel medzi týmito dvoma misiami bol taký, že vlastne prvá posádka vyberali na základe vlastných skúseností, každý človek mal nejaké CVčko, kritéria, ktoré museli spĺňať a potom nás dali dokopy. A vlastne väčšina z nás sme sa stretli až na mieste a potom možno aj spôsobilo to, že niektorí ľudia si proste nesadli, hádali sa, boli problémy. A tentokrát som vlastne vyberala ľudí tak, že som im dala rôzne projekty, aby robili spolu ešte pred misiou, aby sme sa všetci stretli, spoznali a aby som už teda vedela, či sú tí ľudia kompatibilní alebo nie. A ešte teda vám predstavím samotnú posádku, predtým, než budem pokračovať. Mali sme tu umelkyňu Irku. Umelkyňa za to, že NASA má teraz také plány, že chcú zvýšiť kreativitu aj v takýchto technických vedeckých tímoch, takže tam bude nejaký umelec, novinár alebo niečo také. Potom sme mali inžiniera Idrisa z Francúzska, pôvodom z Maroka, Izraelec Roy, on bol náš geológ v posádke a ešte astrobiológia z Austrálie Rick. On tam bol hlavne za to, že ja ako veliteľka som mala toľko zodpovedností, že som sa jednoducho nemohla plne venovať len svojmu výskumu. Takže on mi vlastne pomáhal s mojím výskumom aj s prácou v skleníku. No a bol to obrovský rozdiel v porovnaní s predošlou misiou. Celá posádka tam nie, ale mali sme každý deň rôzne problémy. A myslíme si, že niektoré nám urobili náschvál za to, že sa nám jednoducho tak darilo spolu nažívať do simulovanej misie. Napríklad hneď na prvý deň nám prestal fungovať záchod. A poviete si, čo je na tom také zlé, pôjdete do púšte, ale nemôžete, lebo musíte ísť v púšti v skafandri. A naše skafandre nemali tieto recyklačné systémy na odpad, takže jednoducho všetky tieto nechcené veci musia zostať v stanici. Takže čo potom spraviť, tak museli sa improvizovať s osáčkami a podobne, až kým sa nám nepodarilo opraviť potruby, aby nám zase fungoval záchod, takže sme ho raz za deň mohli splachovať, takže nebola to obrovská výhra, ale vždy lepšie než s osáčkou. Potom pokračovali sme ďalej, prekonali sme jeden problém a mysleli sme si, že to už snáď bolo dosť nepríjemné, že už nám dajú pokoj, ale opäť nehádzali sme sa, práve že sme sa každý deň celkom smiali a tak hneď prišiel ďalší problém, prestalo fungovať kúrenie, jednu noc bolo -17 vonku a museli sme sa spolu tuliť, aby sme prežili tie nepríjemné podmienky a takýmto spôsobom skoro každý deň nám prišiel nejaký iný problém a bolo to aj v rámci toho vlastne testovať, ako budeme v tej posádke reagovať, ako to budeme znášať. A našťastie teda nám to išlo veľmi dobre a jedna vec, čo sme robili, napríklad sme robili také kultúrne večierky. Tu vidíte, akorát som prezentovala Slovensko a dokonca sa im to tak páčilo, že si tu majú nálepky kolegovia, že I love Slovakia. Takže, a tak podobne oni zase vlastne nám prezentovali svoje jedlo, svojich krajín a tak sme sa aj lepšie vedeli zblížiť, spoznať. No a inú vec, čo som na základe predošlých skúseností nariadila každému členovi posádky, aby išli do skleníka každý deň, aspoň na pol hodinu. A tam, či už tá prítomnosť tých rastlín, že nejaký iný živý organizmus, s ktorým sa nemusia rozprávať, len možno cítiť jeho prítomnosť, alebo jednoducho užívať si pekný západ slnka na Marse a počúvať hudbu, tancovať, čokoľvek, čo im nejak môže spríjemniť ten život, to tam mohli robiť. A videla som, že to naozaj pomohlo každému, aj mne, aby som sa proste ukludnila, necítila sa až tak stiesnene v tých marťanských podmienkach.
No a teraz ešte rýchlo spomeniem, aký sme tam robili výskum. Opäť sme sa venovali tej strave, konkrétne vlastne to pestovanie, akýby v tej simulovanej marťanskej pôde, lebo tam hrozí, že napríklad z tej pôdy dokážeme, tie rastliny dokážu násať rôzne látky, napríklad ťažké kovy, ktoré sa môžu škodiť ľuďom. To sme tam museli testovať, to bola spolupráca s jednou českou univerzitou. Som tam mala niekoľko slovenských projektov, lebo som chcela teda slovenskú komunitu do toho nejako zapojiť, napríklad testovanie rôznych potravinových doplnkov do tej našej astronautickej strávy, opäť, aby sme zistili, či nám to dokáže nejako pomôcť a hlavne, či to v tých marťanských simulovaných podmienkách sa nepokazí, táto výživová doplnky. No a potom tam mala niekoľko spoluprác, som sa vrátila späť tým svojim extrémofilom v kameňoch, ale tu už bola v spolupráci s niekoľkými izraelskými univerzitami, inštitúciami, tiež v spoločnosti tým svojim geológom. Tu ma vidíte, ako práve tie vzorky rozobieram a ako ich tuto zbieram v tom samotnom marťanskom teréne. Celkom zaujímavá fotka, lebo možno to až tak dobre nevidno, ale za mňou je obrovská priepasť. Ale také boli zaujímavé tie vzorky, že som jednoducho tam musela ísť aj v tom skafandri ich zobrať, lenže potom človek musí dať veľký pozor, keď stane, aby náhodou sa teda nezrútil späť dozadu, tak ako aj ten robot v tom predošlom obrázku. No a technológie sme tam mali celkom zaujímavé. Skúšali sme napríklad 3D táčenie tehál, ale použitím tej simulovanej marťanskej pôdy. A tu opäť ide o to, že keď raz pôjdeme na ten Mars, tak jednoducho nemôžeme zobrať všetko zo sebou, všetko jedlo, kyslík a tak ďalej pre posádku na povedzme 2 roky. A ešte teraz si predstavte, že nejaký stavebný materiál tam budete so sebou brať. Nie, najlepšie by bolo vlastne na Mars poslať nejaké roboty a 3D tlačiarne a spolu by vlastne použili napríklad tú marťanskú pôdu, by s tými 3D tlačiarňami vytlačili napríklad takéto tehly, postavili by tam nejaké ubytovne a až potom by tam vlastne prišli ľudia na Mars sa priamo kvázi ubytovať a ušetrili by sme prenos týchto všetkých vecí. No a tie tehly boli aj zaujímavé, že boli multifunkčné, že napríklad v tých takých prázdnych priestoroch, čo tam vidíte, by sa napríklad dala zdržiavať aj voda, urobiť sa z toho také kvázi potrubia a to by nás mohlo dodatočne chrániť aj pred žiarením vonkajším. No a okrem toho, teda to celé spadá pod tzv. In situ resource utilization, a teda využitie miestnych zdrojov, že napríklad na tom Marse by sme mohli aj z pôdy vodu sa snažiť nejakým spôsobom nasávať, potom tu rozložiť na kyslík, vodík zase použiť na nejaké paliva a tak ďalej. Opäť, aby sme to nemuseli všetko nosiť so sebou. No a pikoška, ako poslednú večeru sme mali slovenský špenát. Vidíte iba taká malá hrstka, čo sa nám tam podarilo, aby nám tam vyrástol. A bol to slovenský experiment študentov zo stredných škôl z Detvy. V rámci jednej súťaže, to som zorganizovala tu na Slovensku, aby sa mohli slovenskí študenti zapojiť opäť do tej mojej misie. A dokonca za tých niekoľko týždňov, čo sme tam boli, dokázal takto vyrať, že sme ho aspoň trošičku mali k tej poslednej večere. A dokonca rástol ešte lepšie za tých podmienok, čo tam nám normálne kážu pestovať tie rastliny na tom simulovanom Marse. Takže verím, že tá marťanská spoločnosť budú aj v budúcnosti používať tieto naše metódy. Takže na záver som chcela povedať toľko, že teraz nám veľmi pomáhajú tieto simulované misie, aby sme sa pripravovali na skutočný Mars, ale vlastne tie technológie, ten výskum, čo tam robíme, je užitočný aj teraz na Zemi, či už to zúrodňovanie pôdy, možno testovanie jedla v tých extrémnych podmienkach, ale napríklad z vesmíru technológie sa už v dnešnej dobe používajú aj v medicíne, pri požiaroch sa vlastne vytvárajú nehodlavé látky a podobné iné takéto užitočné veci. Ale jedna vec, čo sme zistili aj týmito simulovanými misiami, že je strašne dôležitá tá spolupráca a vybrať si dobrý tím, ktorý vie spolu aj v takýchto extrémnych podmienkach spolupracovať, lebo bez toho sa môže misia rozpadnúť aj za pár týždňov. A najdôležitejšie, aspoň pre mňa, čo som zistila z všetkých svojich skúseností, je nájsť si odvahu a prekonať sám seba. Najprv pre mňa to bolo nájsť odvahu, ísť si za svojím snom napriek množstvu prekážkam, čo som mala. A doteraz vlastne stále snívam stať sa astronautkou a dúfam, že sa mi to raz podarí. Budem sa celý život snažiť, no a aj keď sa mi to nepodarí, tak aspoň budem vedieť, že som všetko preto spravila. Takže naozaj odvaha je podstatná, či už dostať sa mimo našich komfortnej zóny, spoznávať nové veci, skúsiť nové veci. A verím, že práve odvaha bude to, čo nás spoločnými silami dostane aj na iné planéty raz. Ďakujem pekne. Miška Musilová a jej cesta na planétu Mars, aj keď to bolo, že v Utahu. Hovorila si o tom takom nezvyčajnom coworkingu, ktorý bol priamo v tom Utahu na tej stanici. Už keď si tak rozprávala, ktorá bola tá osoba, ktorá teda akože to psychicky, to bola žena, už som to pochopil z toho, si prezradila Intka.
Nie, nebudem prezrádzať. No, dobré, Keď už som niečo žiaľ Ale prezradila, tak škoda, ale... A robila si potom, keď si ty dávala tú druhú posádku dokopy, nejaký prieskum presne a možno aj psychologicky o tých ľuďoch, ktorí tam idú s tebou? Že čo sú zač, ako im fungujú nervy a podobne? Vlastne všetci sme museli prejsť tými istými testami, aj psychologickými štúdiami, takže vlastne medzi finalistami už boli takí tí najpripravenejší, ale preto som ich potom vlastne dala pracovať na projektoch spolu, aby tam sa ukázali také tie stránky, že nakoľko sú navzájom napomocní, nakoľko znášajú nejakú stresovú situáciu a podobne, a tam už som to vedela ešte lepšie vyhodnotiť. Čo sa týka tej stravy, robilo to problémy? Tráviace? Áno, robilo. Napríklad ja som to dosť ťažko trávila, ale tým, že som tam športovala, aj keď teraz skakala na mieste či kliky, pomáhalo mi to trochu to stráviť, ale vlastne ja mám ešte pokazaný žalúdok, ešte keď som bola v Grónsku, tam som boli 3 mesiace, stanovali tak vedľa ľadovca. Z tých mikroorganizmov. To je možné, ale skôr to bola taká tá istá strava, tam to bolo z konzerv namiesto tejto vysušenej a vlastne moje telo sa nejak adaptovalo, že všetko, čo príjme, musí uložiť, takže vlastne odtedy je pre mňa skoro nemožné schudnúť, lebo tak sa stále ku všetkému správa, takže aj táto astronautská strava mu nerobila najlepšie. Dobre, ešte mám otázku. To mňa zaujala možno asi aj vás. Tie čističe na ruky a všetky tie 99,9%. Fakt to je akože úplne zbytočné, hej? Tak nie je zbytočné. Samozrejme, tieto extrémofily, čo som ja spomínala, sa nachádzajú predsa len v určitých prostrediach. Tak by ste museli mať naozaj nešťastie, že akurát takéto extrémne niečo vám zavíta do domu a začne si tam jesť na niečom, čo ste možno tým vyčistili. Alebo na rukách, že si také akože skleníček urobím, hej? Také niečo, ale skôr je ten taký problém, keď čo máme v nemocniciach, že vlastne čím viac sa to snažíme nejakým spôsobom vyčistiť, tak tým viac sa vlastne adaptujú tie rôzne mikróby a stávajú sa odolnejšími a to isté sa stáva aj vlastne v tých čistých miestnostiach, že už tým spôsobom si tu vyvíjame takých extrémnych mutantov a to je to nebezpečné. Super, takže ani nemusia prísť, my si ich vychováme. Máme tu otázky. Probíhalo výběrové řízení na let na Mars, kde se nepočítalo s návratem. Či byste chtěla o takovou cestu, stala byste o takovou cestu i za cenu, že by byla vaše poslední. Aha. Tak to Mars One, o ktorom hovoríte, konkrétne s tou súťažou a spoločnosťou nesúhlasím, lebo oni proste jednoducho nemajú premyslené technológie a tak ďalej, aby vôbec tých ľudí živých a zdravých dostali na Mars, nie to, aby tam prežili dlhšie než nejaký deň. Takže keby možno prišla iná organizácia alebo vesmírna agentúra, ktorá skutočne premyslí takú misiu, to možno by som sa do toho prihlásila, ale zase momentálne vesmírna medzinárodná komunita je proti tomu mať takéto kvázi sebevražedné misie, takže všetky sa plánujú také s návratom späť na Zem. Ale ja vždy hovorím, teoreticky, keby už v budúcnosti robili zatiaľ len jednosmerné misie, tak keď už budem stará na staré kolená, keď už som si tu dožila život, tak pôjdem aj jednosmerne. Okay, did you read the book Martian by Andy Weir that is really popular and is promoting the space travel? What is your opinion on the book version of the Mars? Áno, teraz po slovensky budem otvoriť. Môžem. Ty si rozumela otázke, nemusíme ju, aspoň dúfam, že si to nehrala na všetkých tam v tej púšti. Áno, čítala som knihu a videla film, dokonca Andyho Weira poznám, sme sa práve bavili o tejto astrobiologickej časti aj svojej knihy. Myslím si, že to je veľmi dobre prepracovaná kniha, veľmi sa mi páči, ako sa snažil práve tú technickú stránku prístupniť aj obyčajným ľuďom. Dobre tam vysvetlil veci. Samozrejme sú tam rôzne nepresnosti, aj vedecké, ale ako na sci-fi film knihu je veľmi dobrá a teda odporúčam. A neviem, či to bola celá otázka, dúfam. Či ten opis Marsu v tej knihe zodpovedá tým vašim predstavám možno? Alebo čo už viete? Ako hovorím, do určitej miery áno. Akože veľa vecí, aj čo týka vlastne celého systému, ako tam dostali ľudia, tak bolo celkom zaujímavé. Jediné, čo napríklad nesúhlasím, je, tam tie misie boli trochu koncipované tak, ako doteraz boli Apollo misie na mesiac, že ideme tam, dáme vlajku, zoberieme pár vzoriek a ideme späť. Takéto proste keby jednorazové misie. Kdežto ak už konečne raz dostaneme ľudí na Mars, tak
dúfam, a takto zatiaľ plánuje vesmírna komunita, že to budú také na pokračovanie, že tam postupne začneme budovať nejakú kolóniu, že nie, že tam prídeme, budeme tam niekoľko týždňov, ideme späť a potom možno o pár rokov sa podarí ďalšia misia, ale skôr, že proste bude to také na pokračovanie, že postupne tam niečo budeme budovať a to teda takto nemal spracované v tej knihe. Len informácia aj pre vás ostatných, tie skafandre, tie nie sú tie reálne, ktoré sa používajú vo vesmíre. Áno. Tieto sú teda ľahšie, podstatne ľahšie, pretože tu máme gravitáciu a oni fungovali tam? Mali ste nejaký kyslík vzadu? Áno, to bolo také prúdenie vzduchu, čo nám potom išlo do toho skafandra, ale potom sme boli limitovaní, že iba niekoľko hodín sme mohli ísť von do terénu, lebo potom postupne vlastne nám došiel ten vzduch a vlastne aj to bolo taký ďalšia zaujímavosť, že keď už začala dochádzať tá baterka, tak začalo sa nám zahmlievať ten skafander a počasie sme už ani vlastne nevideli, niekedy už sme, že videli sme na obzore stanicu, že musíme sa k nej dostať, ale vlastne už sme to nevideli, že iba túto kútikom, tak sme potom takto chodili bokom, aby sme sa tam proste nejako dostali. Ja som si všimol, áno, tuto ešte nám naskočila späť tá otázka. Jak ste byli sledovaní zvenčí, mali ste všude kamery a mikrofóny a la reality show. Vy ste tam mali nejakú réžiu, ktorá vás kontrolovala, ako tam žijete a prežívate. Takže vlastne vnútri boli kamery, po vonku vlastne chodil iba teda ten kolega s kamerou, tam už neboli. A keď akože okolí stanici je niekoľko kamier, ale nebolo to až také dôkladné, ale skôr museli sme aj vyplňovať všelijaké dotazníky každý deň psychologické a také. A vlastne počas obidvoch misií sme boli trošičku ako v také reality show. Niekto je tu odvážny. Vraveli ste, že možno sme kontaminovali Mars. Nie je to vlastne dobrá vec. Snad sme naštartovali evolúciu. No, tak sú to také dva tábory, by som povedala. Sú tí, a vlastne ja sama mám takú tú dilemu osobnú, lebo na jednej stránke ma strašne fascinuje a chcela by som zistiť, že či v dnešnej dobe by mohol byť život na Marse, alebo či tam niekedy vôbec bol. A je to veľmi dôležité potom zistiť trochu viac o našom živote tu na Zemi, že či sme naozaj iba takí jedinečný, že jedine tu za nejakých špeciálnych podmienok mohol ten život vzniknúť, alebo či je to možno bežná vec, že vždy, keď sú pomerne dobré podmienky, že ten život nejak sám proste vznikne na iných planetárnych telesách. Ale na druhej stránke tiež chcem dostať proste ľudí na ten Mars a chcem tomu nejakým spôsobom pomôcť, ale to nejde ruka v ruke, lebo čím tam začneme viac posielať veci a neskôr aj ľudí, tak tým pádom šance, že to kontaminujeme, sú obrovské. Takže momentálne ako astrobiologička by som sa z toho netešila, lebo potom vlastne, keď tam raz prídeme a možno nájdeme nejaký život a nebudeme vedieť, že či to bol skutočne marťanský, alebo sme ho tam nebude aj priniesli my. A opäť ide to proti tým zásadám tej ochrany planet, planetary protection, že vlastne nechceme len tak mocensky si privlastniť planetu a teraz ideme tu nasadiť evolúciu alebo čo, ale proste chceme predsa len zachovať ju taká, aká je. Ale hovorím, kým nedojde do toho bodu, že ideme teraz kolonizovať Mars a potom sa na to všetko zabudne. Ešte je tu otázka ohľadne umelcov a NASA. Aká je možnosť pripojiť sa k ním? No, existuje niekoľko iniciatív po svete, robia rôzne výzvy, ako sa pripojiť do takýchto vzdelávacích projektov aj ako umelec. Takže to už teoreticky neviem, kto to je, ale môžete za mňou prísť potom neskôr, by som vám mohla nejakým spôsobom poradiť, že kde sa niečo takéto hlásiť. Napríklad ja sa teraz píšem jeden projekt do NASA, kde sa zaoberáme na popularizáciu a vzdelávanie a im sa strašne páčilo napríklad ten projekt, čo som mala s tými slovenskými študentkami a chcú niečo podobné vymyslieť aj v Amerike. Takže takýmto spôsobom sa vlastne dá dostať do takýchto medzinárodných spoluprác. Takže ak chcete, môžete sa pripojiť na ďalšie misie na Mars. Ďakujem veľmi pekne, Miška Musilová. Ďakujem.